Poď si so mnou urobiť výbornú večeru. Šalát s pečenou mrkvou, cviklou, malinovým dressingom a mojím obľúbeným syrom. Očistenú mrkvu len osoľ, pridaj k nej pár kocík masla, citrónovú kôru, zabaľ do papiera na pečenie, následne alobalu a daj piec pri teplote 170 stupňov do polomeka. Máš čas a tak si nakrájaj na mandolíne alebo takto škrabkou mrkvu. Do hrnca pridaj vinný ocot, vodu, cukor, soľ, koriander a nechaj prevrieť. Mrkvu zalej nálevom a daj bokom. Malinový dressing pripravíš tak, že do fľaštičky naleješ citrónovú šťavu, oliváč, horčicu, malinovú šťavu, med, uzavri a poriadne zatrás, čím získaš emúziu. Upečenú mrkvu nakrájaj a opeč pekne na farbu na masle. Rímsky šalát zastrekni pripraveným dressingom a rovnako tak uvarenú cviklu. K šalátu vyskúšaj syr na pánek. Jeho príprava trvá len 5 minút a môžeš ho opiecť na panvici alebo ako dnes ja na grille. Na tanier už len polož hotový syr, mrkvu, cviklu, šalát, maliny, orechy a máš hotovo.